Robíš všetko tak, ako máš, alebo si si niečo prispôsobila? Viktória. Dneska som nejedla, moc ani nepila. A prečo? Kvôli zajtrajšku. Ale už som ti povedal, prestaň stresovať nad takýmito hlúposemi. Veď si chceš, čo si chceš, ublížiť, alebo čo? Nie, len toto je za to, lebo ja jem, fakt jem, len posledné dni všetko vyvracá. Pred každým vážením sa to stále to isté opakuje. Ona nemá mať stres z váženia. Extrémne premeny nie je o tom, aby vyvolali v človeku nechuť príjmať potravu, nechuť trénovať a mať z toho nočné mory. Ide o premenu osobnosti v pozitívnom slova zmysle. Ja nechcem byť zase sklamaním. Ale nie si, pre mňa nie si sklamaním. Pozor. Pre mňa nie si sklamaním. Ja som sa radil so psychologičkou, potom sa porozprával s Viktóriou a sme sa dohodli, že naozaj je lepšie byť pod dohľadom odborníkov. Tak bola som hospitalizovaná vlastne od piatku do nedele ďalšej. Takže mám také zmiešané pocity, lebo strašne sa teším domov. Strašne sa teším na tréningy, lebo ono, aj keď by som niečo mohla odcvičiť na SV, tak prvé 4 dni som viac menej prespala. Lebo tie dali mi také silné lieky na tú nespavosť, takže ja som spávala aj cez deň. Viktória, podarilo sa ti dosiahnuť tvoj cieľ 79 kg. Budeš ešte naďalej pokračovať? Máš nejaký ďalší cieľ, ktorý si chceš splniť? Tak ja som vravila, že by som chcela ešte ísť ďalej na nejakých približne 69 až 71 a v tomto rozmedzi sa držať, keďže váha zvykne skákať a potom sa už udržiavať, takže ešte mám nejakú tú prácu pred sebou aj dole. Veľakrát si spomínala, že si sa nevedela vysporiadať práve tým, že tá váha išla veľmi pomaly dole a čím ďalej chudneš, tak tým je to ťažšie. Už si si to nejak vysporiadala v sebe, že nebudeš smutná, keď to nepôjde napríklad za mesiac, nedáš dole ani kilo? Tak ono to je iné, keď človek chudne sám a keď chudne v rámci show. V show je to také limitované nejakým deadlineom a tedy je taký stres, hej, že musí to byť vtedy a vtedy. Ale teraz mám proste čas, hej, že príde to, kedy to má prísť a ako to pôjde, tak to pôjde, že už ma nikto nenaháňa nikam, ani ja sa nenaháňam, takže už to je iné, už to bude také kľudnejšie. Čo vidíš, keď sa teraz pozrieš do zrkadla? Tak vidím niečo, na čo som hrdá a vidím niekoho, kým som chcela byť. Takže ja sa veľmi teším tentokrát, keď pozerám do zrkadla konečne. Takže môžeme povedať, že cítiš sa byť konečne atraktívna? Áno, určite áno, z veľkej časti. Z veľkej časti je to lepšie teraz. Ako žena sa cítim lepšie. Viktória, ty si na gala prezradila, že si si našla priateľa aj počas extrémnych premien. Myslíš si, že sa ti to podarilo aj vďaka novému telu? Tak je tam tá pravdepodobnosť, no určite nebudeme si klamať, že fyzická príťaživosť je veľmi dôležitá a ja mám aj akože šarm a charizmu, ale nie určite, z veľkej časti proste, ja som to vravila, ja sama by som so sebou nebola, keď sa vidím na starých fotkách proste, takže z veľkej časti určite som mohla nájsť niekoho, aj keď to možno nevyznie niekomu pekne, že mali by sme sa ľúbiť v každom stave, ale tak povedzme si, ako to je, že sa najprv pozriete, až potom rozprávate, no. Takže určite mi to pomohlo z veľkej časti. Kde sa vám podarilo stretnúť, ak to teda nie je tajomstvo? Tak v mojom rodnom meste. V mojom rodnom meste som, ale tak my sme sa už trocha poznali, že nebolo to úplne taká nová známosť, skôr taká nečakané stretnutie. Čo bude prvá vec, Viktória, ktorú dnes spravíš, keď toto všetko končí, natáčanie, budeš tu s tvojimi blízkymi? Takže idem sa najesť a večer nás čaká oslava v Nitre. Máme už niečo na premiére nachystali. Babi, takže teším sa tam, teším sa do mesta, troška sa vytancovať, troška to osláviť, ale ja sa poznám, že 2 deci vína a ja som hotová, takže a bude oslava určite, tak treba to osláviť a raz za čas, to je taký balans. Okrem chudnutia máš ešte aj nejaké iné ciele, ja neviem, napríklad viac cestovať, spoznávať nových ľudí alebo niečo takéto, keď už si teraz taká nová, iná, inak nastavená? Tak určite chcem cestovať veľa. Ja väčšinou chodím niekoľkokrát do roka do Švajčiarska za sestrou, ale
Také iné možnosti teraz vidím, že mám. Neviem prečo, pritom ich mám rovnaké viac menej, ale také iné možnosti, že určite budem chcieť viac cestovať a skúšať nové veci. Už sa nebudem tak hambiť, že ježiš, čo si pomyslia, alebo tak, a nech si myslia, proste mi to jedno. Takže určite chcem skúšať nové veci a cestovať.